Dobrý deň, milí priatelia, vítajte v ďalšej časti Kysucké Nové Mesto, Nové perspektívy. Je to náš podcast, tento rok natáčame druhú časť, prvá bola skvelá a dúfam, že táto bude taká istá. Dnes nás čaká téma tém za posledné 3 roky. Napriek tomu, že parkovacia politika v Kysuckom Novom Meste platí od 1.5.2023, stále je to aktuálna téma, stále sa nás pýtate na veci, treba ich dovysvetľovať, treba mnohokrát uviesť veci na pravú mieru a dneska sme tu práve preto. A dnes mám u seba, respektíve pri sebe hostia Peťa Kobrtka, ktorý má na starosti v meste parkovaciu politiku. Peťo, vítaj. Ďakujem za pozvanie, dobrý deň. Máš ťažké horúce kreslo po štátnom tajomníkovi ministerstva dopravy, ale ja verím tomu, že to zvládneš. Trošičku ťa predstavím a poviem, odkiaľ si sa vzal v meste Kysucké Nové Mesto. Si dlhoročný pracovník v doprave, bol si dlho v Žiline, v dopravnom podniku. Dopravný podnik mesta Žilina. Doprava ťa stále zaujímala a myslím si, že si ten pravý človek a veľmi veľa sa osvedčila tá naša spolupráca, ktorú si tu už 4 či 5 rokov si tu na úrade. Od 22. Od 22. roku, takže skvelá vec. Okrem toho si skvelý turista, priekopník modernej turistiky, dá sa povedať, tej klasickej, takže verím tomu, že máš mnoho priateľov v Kysuckom Meste, mnohým to vysvetľuješ a využívaš aj svoje životné skúsenosti. Samozrejme. Aby si mohol. Prejdeme úplne na začiatok, prečo vznikla vôbec parkovacia politika v Kysuckom Novom Meste. Ja môžem povedať za seba, hneď ako som sa stal primátorom, tak to bola jedna z dôležitých tém, ale nie len moja, ale prioritne poslancov. Ja som si ju neskôr osvojil. Urobte, pán primátor, páni poslanci, niečo s parkovaním v Kysuckom Novom Meste. Parkuje sa tu chaoticky, v miestach, kde bolo 5-6 možných parkovacích miest, ľudia sa postavili na šekmo a vznikli z toho iba 3 parkovacie miesta, množstvo dodávok. Mnohí ľudia tu mali odparkovaných 10 aut v meste. Toto všetko sa nejakým spôsobom odbúralo a práve preto sme pristúpili k tomu, aby sme zaviedli parkovaciu politiku. Ešte skôr, ako si prišiel, tak prebehlo nejaké spočítanie aut poslancami, ale hneď ako si nastúpil na túto pozíciu, lebo to parkovanie ozaj bola veľká téma, my sme urobili nejaké stretnutie, poslaneckú poradu, kde sme si zadali témy, čo chceme, ako chceme ísť a z toho vzniklo nejaké prvé oficiálne ščítanie firmou, ktorá sa tým zaoberá. Takže povedz nám niečo o tomto ščítaní, to prebehlo tuším v 22. roku. Presne tak. Potom, ako som nastúpil pracovať na mestský úrad, dostal som jasné zadanie vypracovať podklady pre spustenie parkovacej politiky, respektíve pre reguláciu parkovania v Kysuckom Novom Meste. Prvý bod, ktorým sme začali, tak sme spočítali vozidlá v Kysuckom Novom Meste. To sčítanie prebiehalo v noci, 3 noci po sebe, z ktorého sme my dostali nejaký výstup a v spolupráci s Políciou Slovenskej republiky sme sa dostali k dátam, ktoré boli pre nás veľmi dôležité. Tie dáta išlo hlavne o to, aby sme vedeli, že to zaparkované auto, či je to vlastník občan Kysuckého Nového Mesta, či je to človek z okresu Kysucké Nové Mesto, či je to auto služobné, alebo je súkromné. A ešte myslím, ešte 5 takých podobných vecí, ktoré vstupovali do hry. Takže pri tom spočítaní sme prišli na to, že v Kysuckom Novom Meste v noci stálo 3227 vozidiel, z toho bolo 2316 vozidiel, ktoré vlastnili občania s trvalým pobytom. Ostatné vozidlá boli buď služobné, alebo boli to ľudia, ktorí tu prišli na návštevu, jednoducho ľudia, ktorí tu trvalý pobyt nemali. Tam tá skladba bola hlavne taká, že väčšina tých vozidiel boli dodávky. Tých sme narátali cez 200, myslím 210, mám to tu niekde v poznámkach, takže 210 nákladných vozidiel a dodávok. Potom nám robil problém, pracovne sme si to nazvali uličný bazár, to boli ľudia, ktorí predávajú autá a nemali svoje plochy a rozmiestnili po Kysuckom Novom Meste. A potom sme mali pracovný názov ešte pre týždňovkárov. To boli ľudia, ktorí pracovali v Kysuckom Novom Meste, respektíve mali tú firmu, ale bývali niekde inde. Prišli v pondelok svojim vozidlom, 3, 4 a 5 chlapí, auta nechali niekde zaparkované po uliciach, sadli do firemného auta, odšli na týždeň preč, takže tie auta nám týždeň blokovali parkovacie miesta. Z tohoto jasne vyplynulo, že tá potreba tej parkovacej politiky je ozaj priorita číslo 1. Ten proces trval takmer rok, kým sme sa zhodli na tom, ako nastaviť peniaze, ako nastaviť parkovacie plochy, ako to celé začať, kým sa vytendrovali
dodávateľia, či už systému parkovacieho systému, alebo označenie ulic vodorovným a zvyšným dopravným značením. Takže vidno, že tie čísla sú ohromujúce, tak ako boli ohromujúce pre nás vtedy a možno, že sú pre niekoho ohromujúce už aj dnes. Ja dneska budem v trošičku v inej pozícii, napriek tomu, že sme na začiatku boli, a respektíve celý čas sme v tom spolu, na veľa otázok viem aj ja odpovedať, ale dneska tu budem za občana, budem sa pýtať za neznalého občana, respektíve taký, ktorý sa chce dozvedieť. Takže dnes som tvoj parťák ako občan, hej. Dôležitá vec. Pomohlo to nejakým spôsobom parkovacia politika a vieš povedať, koľko je v súčasnosti aut oproti tomu, čo si nám povedal? A koľko je parkovacích miest? Áno, máme relevantné čísla. Základným číslom je to, čo mi dali poslanci vlastne za úlohu, vytlačiť dodávky a vytlačiť to spomínaný uličný bazár a ľudí, ktorí tu nemajú trvalý pobyt. Takže parkovacou politikou sa nám podarilo vytlačiť približne 250 motorových vozidiel z Kysuckého Nového Mesta. Aby si to ľudia vedeli predstaviť, keby sme to parkovisko mali pre tých 250 aut urobiť, tak je to približne plocha futbalového štadióna. V dnešnej dobe, aby sme si vedeli predstaviť, tá v Kysuckom Novom Meste sa denne pohybuje od 2900 do 3100 vozidiel. To znamená, to sú ľudia, či už tu prídu za zamestnaním, alebo tu bývajú, alebo idú k lekárovi, alebo z nejakého dôvodu na návštevu. Takže pohybujeme sa približne okolo 3000 vozidel každý deň, ktoré sa v meste premelia. Ale to sú autá, teda, ktoré spočítavame v centre mesta, alebo my sme parkovaciu politiku nastavili, poviem to ľudovo, od koľají po rieku Kysuca. A do toho ešte vstupuje množstvo aut, ktorí parkujú v Šefleri, ktoré nemáme ani zaznamenané v tomto. Takže je to možno raz toľko. Áno, isto viac. Berieme ten pohyb vozidel v centre mesta, alebo respektíve v parkovacej zóne. Ako to vidíš, že mnoho otázok, že ktoré ulice sú najviac preťažené, kde je mesto odkázané a respektíve prakticky musí riešiť v najbližšej dobe parkovanie? Ktoré ulice máme vytipované, ktoré sú najviac preťažené? Áno, máme na to, volá sa to heatmapy, sú to také výstupy a najväčší tlak alebo najväčšia hustota parkovania alebo potreba vytvorenia parkovacích miest máme na ulici Sládkovičova, ČS a Lipova. O tomto probléme samozrejme všetci vieme, tam tých riešení je niekoľko, ale základ je to, čo sme sa rozprávali predtým, ako sme spustili toto nahrávanie, je ľudia, ktorí chcú trávnaté plochy a ľudia, ktorí chcú parkovať. Ja trošičku preskočím teda tie otázky, ktoré tu mám a vrátim sa k tejto téme, lebo to je veľmi dôležitá téma. Aj mňa ľudia stále žiadajú, prosia doslova, pán primátor, urobte nám parkovacie plochy, povedzte, respektíve potrebujeme ledva tu zaparkujeme 10 aut, ale v našom paneláku potrebujeme 15-16 aut. A ja hovorím jednoznačne, áno, poďme do toho, ale pomôžte nám nájsť tie priestory, lebo ako si spomenul, je tu veľký fenomén sú tu dve skupiny občanov. Jedna skupina občanov potrebuje parkovať, to sú hlavne tí v tom produktívnom veku, a potom sú ľudia takí, ktorí chcú chrániť zeleň za každú cenu. Je ťažké nájsť ten konsenzus. Presne tak. Je to zložitá vec, je to veľa o komunikácii. Uvidíme, ako sa nám to podarí spraviť. Ja som optimista. Ja prezradím, my sme rozposlali, minulom týždni list na bytové družstvá a pomocou nich delegujeme na všetkých domovníkov také žiadosti. Buď už majú za sebou domové schôdze, alebo na najbližších bytových domových schôdzach, aby si predniesli tému parkovanie v ich okolí a nech skúsia spoločne nájsť priestor, kde by bolo dobré vybudovať tie parkovacie miesta v blízkosti ich paneláku, v blízkosti ich bytového domu. Možno aj sami tí ľudia uvidia, že to nie je ozaj také jednoduché, 20-30 ľudia, keď sa stretnú a už tam vzniknú možno nejaké konflikty, ale ktoré samozrejme medzi sebou, verím tomu, že rozdiskutujú a prídu za nami s riešením. Tak dobre, teraz si zoberiem, na Jesenského ulici nám postavte tuto 7 parkovacích miest, je tu úzus, mám tu zápisnicu z domovej schôdzi, z 50 bytov, tam bolo 30 zastúpených, OK, je to relevantné. Ja netvrdím, že ich urobíme zajtra, alebo tento rok, alebo tedy, keď prídu, ale už to budeme na tom svojom zozname a my sme povedali, sme pripravení robiť odstavné plochy, sme pripravení robiť parkovacie plochy, ale potrebujeme spätnú väzbu od tých občanov, aby sme neboli my tí zlí, že my chceme v podstate postaviť parkovacie miesta, postavíme ich a druhá skupina občanov nás bude bombardovať a likvidovať kvôli zelení. Asi aj ty máš takéto dotazy. Presne tak. Stále je to o tom nájsť presne ten stred medzi týmito dvoma skupinami. A tak sa ťa opýtam, toto jedna otázka súvisí s druhou a aj teba sa pýtajú na záchytné parkovisko, opýtajú sa ťa určite na parkovací dom, to je veľmi taká moderná téma.
Ale povedzme si to tak ľudsky, čo to bude znamenať pre tých ľudí, alebo čo by to znamenalo, keby sme postavili parkovací dom, keby sme našli miesto na parkovací dom, čo by to znamenalo a aké sú možno skúsenosti z iných miest? Túto tému ja som preberal so Slovenskou parkovacou asociáciou, kde sme od tohto roku aj my členom, ako Kysucké Nové Mesto. Sídlia mimochodom v Žiline. Máme s nimi veľmi dobré skúsenosti. Títo ľudia majú 20 rokov robia s parkovaním. Existujú rôzne štatistiky ohľadom výstavby či už záchytných parkovísk alebo parkovacích domov. Keby sme si zobrali úplne ideálne prostredie, že máme peniaze a môžeme si vybrať miesto, nemáme žiadne obmedzenie, tak nepochybne parkovacie domy majú výhodu, lebo je to efektívne využitie priestoru, je tam ochrana vozidel pre zlým počasím, je to estetická, urbanistická hodnota v meste. Pod kamery. Presne tak. Druhá vec, že pri vybudovaní parkovacieho domu vstupuje do úlohy tzv. Akceptovateľná dochádzková vzdialenosť. Ja mám na to ťahák a je to z prax z mnohých miest, nie len na Slovensku, ale v celej Európskej únii. Ľudia vedia akceptovať dochádzkovú vzdialenosť do 150 metrov. Samozrejme, čím je mesto väčšie, tá dochádzková vzdialenosť sa predĺžuje. Približne v takom meste, ako sme my, sa tá vzdialenosť pohybuje 150 metrov. Od 200 do 300 metrov už ľudia veľmi rozmýšľajú nad tým, či by tam auto išli zaparkovať. Takže vybudujeme ideálne parkovisko niekde v strede nejakého nášho sídliska a udeje sa to, že ľudia začnú samozrejme na to parkovisko chodiť, lebo tam majú istotu parkovania, vozidlo je pod kamerou. Vtedy vstupuje do toho druhá vec a to je počasie a čas, kedy prídem s tým vozidlom. Jasné, že za pekného počasia to je ideálny stav, ľudia zaparkujú, prejdú sa, príde o 3:00 z práce, nemá s tým problém. Prídete večer o 11:00, každý bude rozmýšľať, či o 11:00 večer pôjde 300 metrov, poďme domov, napríklad nejaká žena s nákupom alebo niečo. Už vtedy tí ľudia začnú rozmýšľať nad tým, či to nie je ďaleko. Po takomto zavedení, približne po 2 mesiacoch, nastáva, musím si to prečítať, volá sa to fenomén opúšťania parkovacieho domu. Má to anglický názov Cruising for Parking, dá sa to dohľadať. A prečo to vzniká, alebo čo to vlastne je? Po tých 3 mesiacoch, kedy tí ľudia parkujú v tom parkovacom dome, zrazu zistia, že pred tým ich domom je zrazu voľné miesto. A on si povie, no tak dobre, rozhodol som sa, bol som za výstavu parkovacieho domu, budem do ňoho chodiť. Po tých 3 mesiacoch jedného pekného dňa povie, aj zaparkujem si to tam. Zaparkuje si on, zaparkuje si vedľa sused, ďalší sused. A do pol roka je to štatisticky jasné, že sa znova tie voľné parkovacie miesta pred tým panelovým domom znova zaplnia. Tam vstupuje do toho ten efekt toho vlastníctva, že každý chceme mať to svoje autičko akoby pod oknom, aby sme sa nám dívali. Takže táto cesta stojí veľa peňazí a je otázne, ako sa tí obyvatelia alebo vlastníci tých vozidiel k tomu postavia. Či to využitie toho parkovacieho domu, ktoré na papieri vyzerá krásne, v reále, či sa ozaj takto prejaví. Aby bolo jasné sledovateľom nášho podcastu Kysucké Nové Mesto, Nové perspektívy, my nie sme proti parkovacím domom, proti odstavným plochám. Toto sú skúsenosti, ktoré si hovoril z iných miest. V podstate nedaleko Žilina, na Vlčincoch sa postavil veľký parkovací dom a majiteľ parkovacieho domu v jednom podcaste takisto povedal, že sú veľké problémy zaplniť ho. Ľudia budú radšej kružiť 5-10 minút, len aby nemuseli 300-400 metrov. My sme však pripravení, pokiaľ začne byť neúnosná situácia s parkovaním v Kysuckom Novom Meste, že už nebude ani priestor, kde stavať nové parkoviská, tak sme pripravení ísť do toho, nájsť finančné prostriedky, možno nejaké dotácie a ísť do parkovacieho domu, ale som rád, že si povedal aj tieto skúsenosti z iných miest, že ono sa to na prvý pohľad zdá ako krásna ružová perspektíva, ale život ukázal v iných mestách a skúsenostiach a my sa učíme od lepších, že to nie je až také úplne 100% riešenie. Poďme postupne aj na podnety od občanov. Buďme aj trošičku sami na seba zlí, alebo tentokrát ja budem ten dobrý a ty budeš ten zlý. Ľudia hovoria, že pribúdajú auta rýchlejšie nech parkovacích miest, najmä po nadstavbách, novej výstavbe. Nezaspali sme v budovaní nových parkovacích miest? Čo sa týka budovania nových parkovacích miest pri nových panelákoch, to má samozrejme na starosti investor, ktorý postupuje v rámci zákona. Je jasné, že práve teraz sa to deje na ulici, myslím, Sladkovičova, dobre hovorím. Tam sa stavajú tie nové kamence. Bohužiaľ, je to daň za tú výstavbu. Pri výstavbe sídliska Nové Kamence sa teraz deje to, že
sa časť parkovacích miest jednoducho musela odradiť kvôli stavenisku. A na tú stavbu dochádzajú ľudia, ktorí tam pracujú. Je to súkromný pozemok. My ako mesto ich nevieme odtiaľ vylúčiť, ale jednoducho pri tej výstavbe nastalo isté obmedzenie parkovacích miest. Preto sa presunulo časť vozidiel na Sladkovičovú ulicu na tú pozlužnú časť. Takisto sa objavujú nové bytovky. Budem opäť za zlého. Prečo nedáme povinne tým majiteľom, respektíve staviteľom tých nových bytoviek, aby mali povinne dole garáže, povinne na streche garáže, povinne možno na prvom poschodí, povinne podzemné garáže? Všetko je to o peniazoch, to je jedna vec. Neviem si predstaviť, koľko by potom stálo to parkovacie miesto. A druhá vec je, úplne som si neistý, že mesto môže zadať takúto podmienku investorovi. Som rád, že si mi nahral, lebo ja som sa včera zrovna rozprával s mojimi kolegami na stavebnom úrade a mi povedali, na Slovensku je sveté vlastnícke právo, vlastníctvo a zákony u nás nie sú nastavené tak, že by sme museli niekomu prikázať. Teraz tu nás si urobíš parkovacie miesto v podzemí alebo na streche. V podstate ten investor rozhoduje sám a pokiaľ splní všetky legislatívne procesy, všetky podmienky legislatívne, on si tie parkoviská môže postaviť, kde chce. Samozrejme, musí ich postaviť, aspoň toto už máme v legislatíve, musí ich postaviť, ale vôbec nie je, že my mu môžeme prikázať, že ich musí postaviť niekde v podzemí. Samozrejme, sú tu rôzne legislatívne procesy, kedy by sa to dalo prikázať, ale by sme potom urbanisticky museli upravovať pomaly každý dom, každú ulicu a to by bolo nesmierne finančne náročné už pre mesto na začiatku. A nie som si istý, že keby sme dali takéto podmienky, že vyhodíme, dajme tomu možno 100 000 za jednu ulicu, nejakú urbanistickú štúdiu dáme urobiť, či aj potom by do toho ten investor vôbec išiel, keby sme ho takto zaťažili. Takže momentálne ozaj hľadajme priestory na to, kde budovať v meste parkoviska a parkovacie miesta. V podstate sám som si odpovedal. Poďme na ďalšiu otázku. Mnohí obyvateľia sa obávajú, že nové parkovacie plochy budú na úkor zelenia, ale v podstate o tomto sme rozprávali. To sú opäť záchytné a veľké parkovacie miesta, o tom sme takisto rozprávali, to sme zodpovedali. My tak preskakujeme a popredu odpovedáme. No, veľkou témou sú návštevy a rodinné udalosti. Viac aut naraz, komplikované registrácie na čakanie na schválenie v systéme. Plánujete systém zjednodušiť? Toto je zaujímavá otázka. A teraz si doma vidím. Áno, toto je zaujímavá otázka. Zrovna včera bola u mňa pani, ktorá prišla s takýmto problémom. Ja za seba ani za ten systém parkovací v tom komplikáciu nevidím, pretože ľudia sú už registrovaní. Každý majiteľ vozidla má registráciu hotovú. Takže pokiaľ chce 150 hodín pre návštevy, sa už registrovať nemusí. To je prvá vec. Druhá vec, musí poslať žiadosť. Žiadosť to je možno na 5 klikov. Ten systém tú žiadosť nevie sám schváliť. My musíme fyzicky skontrolovať, či ten žiadateľ má trvalý pobyt v Kysuckonovom Meste a či už na tom trvalom pobyte nie je vydaná parkovacia karta pre návštevy. Pokiaľ toto ten človek splní, robíme to ozaj zo dňa na deň. To znamená, ak si to niekto urobí večer o 6, o 7, ráno o 7, to isto má schválené. Isto, ja si na to dávam pozor, má to schválené, zaplatí si kartu a už potom samotné manažovanie alebo správu tých svojich 150 hodín, to nepodlieha žiadnemu schváleniu. Zjednodušenie to znamená tak, že prihlási sa do systému, aktivuje si kartu jedným tlačidlom, tam zadáva evidenčné číslo toho motorového vozidla, ktoré je u ňo na návšteve, čas príchodu a čas odchodu. Doplnili sme tam oproti tej prvej požiadavke to, že ak si tam zadám, že to vozidlo je u mňa 3 hodiny a po hodine napríklad idú na nákup, na lyžovačku alebo niekam odchádzajú, vie si tú kartu deaktivovať, takže mu odpočíta čas iba presne stanovený, ktorý on dá. Je tam minútová tarifikácia, vie si to manažovať. Druhá vec je, že pokiaľ tí ľudia alebo tie návštevy u nás parkujú dlhšie, ako 5-6 dní v kuse, sa pre nich už oplatí kúpiť si mesačnú návštevnícku kartu, ktorá stojí 25 €. To znamená, na pracovný deň ho vyjde parkovanie na €20. Pokiaľ si to bude platiť SMS-kou, tak ho to vyjde samozrejme 12 €. Tak je to dosť zásadný rozdiel, preto si myslím, že je to pre tých ľudí výhodné a ten systém je nastavený tak, že opakujem sa, ak má registráciu na vozidlo, už má samozrejme aj registráciu na to, aby si mohol požiadať o parkovacie hodiny pre návštevy. Tu nás sa zastavím a doplním ťa a rozberme to, lebo hovorí sa, a respektíve pravda je, že v Kysuckonom Meste je parkovanie na celý rok pre nerezidenta za 250 € na rok.
ale stretol som sa aj ja s prípadmi, kedy mi povedala, ja prídem ku rodičom cez leto na 2 týždne, hej, tých 150 hodín mu nestačí. A práve preto je táto naša karta mesačná za 25 eur. Myslím, že 25 eur za tie 2 týždne je o mnoho lepšie, ako keby si platila 50 centov za hodinu. Presne tak a tá mesačná karta funguje tak, že je to technický mesiac. Nie je to od 1. do 31., ale keď si ju ten človek dá 20. 15. júla tak, do 14. áno, augusta som bez problémov. má vybavené. Super. Ďalšia otázka. Vlastníci nehnuteľnosti bez trvalého pobytu alebo ľudia, ktorí používajú požičané auto od rodiny, hovoria o nerovnakých podmienkach. Je systém nastavený spravodlivo? Kysucké Nové Mesto musí pristupovať spravodlivo ku všetkým, ale samozrejme preferujeme občanov, ktorí tu majú trvalý pobyt. Pre nich je parkovanie v meste s prvým vozidlom zadarmo, druhé vozidlo je 20 eur, tretie 100. Človek, ktorý tu nemá trvalý pobyt, nemôže mať také isté výhody ako človek s trvalým pobytom, ako rezident. Je jasné, že tí ľudia sa môžu cítiť z tohto pohľadu trošku frustrovaní, že musia zaplatiť za parkovanie viac. Na druhej strane si treba uvedomiť, že spomeniem tú vec, to sú podielové dane. Tí ľudia, ktorí tu nemajú trvalý pobyt, tu nerozhodujú ani o mestskom zastupiteľstve, ani o svojich zástupcoch, ale samozrejme chcú, aby sa u nás svietilo, aby bol odrhnutý sneh, aby bolo upratané, aby boli cesty v poriadku, ale ich podielové dane idú do ich trvalého bydliska. Takže tie peniažky utekajú mestu týmto smerom, zatiaľ čo občania sú potom ukrátení. Takže podľa môjho názoru, aj názoru poslancov, je tento systém nastavený spravodlivo. A práve toto je jedna z možností, ako tých ľudí, ktorí z nejakého dôvodu ocitu vlastnia nehnuteľnosť, ale neprihlásili sa tu na trvalý pobyt, aby si to rozmysleli a prihlásili sa tu na trvalý pobyt. Ďalšia vec je tá, že pokiaľ je niekto v nájme, súčasná legislatíva umožňuje tomu vlastníkovi toho bytu dať trvalý pobyt tomu svojmu nájomcovi a môže ho bezdôvodne za týždeň zrušiť. Ten človek, ktorý je v nájme, nemá žiaden vzťah k tej nehnuteľnosti. Takže tí ľudia, ktorí byty prenajmajú úplne v kľude, môžu dať tomu človeku trvalý pobyt. Toto je asi dôležité povedať, že keď prenajímam byt niekomu a dám mu trvalý pobyt a pozajtra začne robiť kravál v byte, susedia sa začnú sťažovať, pozajtra prídem dole tu na matriku, zruším mu trvalý pobyt a nič sa nedieje. Nič sa nedieje. Hej. Zákon mi to už dovoľuje, nie ako v tých 90. rokoch, kedy bol, ako náhle si dal niekomu trvalý pobyt, tak bol veľký problém ho vysťahovať. tak. Hej. Takže to je. A v podstate čiastočne si mi odpovedala na ďalšiu otázku. Rodičia upozorňujú na pokuty pri krátkodobom zastavení pred škôlkou a školou. To je opäť o tých trvalých pobytoch. Je to o trvalých pobytoch. Ja som bol dneska aj za náčelníkom mestskej polície, sme sa o tom spolu rozprávali. Jednoznačná odpoveď je o tom, že škôlky, ktoré sú v zóne parkovania, samozrejme tam platí regulácia, ktorá je u nás zavedená. Na druhej strane treba povedať to, že 99% ľudí, ktorí vozia tie deti do škôlky, sú občania Kysuckého Nového Mesta s trvalým pobytom, takže oni nemusia riešiť nič. Nemusia nič riešiť, a keď tam bude stať hodinu, žiadna pokuta nebude. Absolútne nič sa nedieje. Lebo je vlastne v zóne parkovania a má to svoje auto zaregistrované aj bez problémov. Keby sme išli do detailu v tejto otázke, to by znamenalo, že dobre, urobíme krátkodobé parkovanie bezplatne, museli by sme tam dať nejaké parkovacie hodiny a vymyslieť tomu systém. A budeme to robiť pre ľudí, ktorí tu nemajú trvalý pobyt. Neviem odhadnúť ten počet, ale myslím si, že to bude v desiatkách, stovka to nebude. A teraz treba uvažovať aj nad tým, aký to má ekonomický dopad pre to mesto. Kvôli, poviem, 80 ľuďom alebo 50 ľuďom bez trvalého pobytu budeme zavádzať parkovacie hodiny. Ty si toto vlastne vysvetľovala na poslaneckej porade, ktorá bola prednedávnom. Pýtali sa ti na to aj poslanci a jasne si im to povedal. Bolo to vysvetlené, vydiskutované a stotožnili sa s týmto. Presne tak. Hej. Dobre, poďme na jednu z posledných otázok a to je, opäť budem zlý, objavujú sa hlasy, ktoré volajú po prehodnotení alebo úplnom zrušení parkovacej politiky. Rozumiete tejto frustrácii a čo by sa podľa vás stalo, keby systém od zajtra neplatil? Ja som na to nejaký staň. Táto otázka má dve roviny. Dokonca to spomenuli aj poslanci na mestskom zastupiteľstve. Časť obyvateľov Kysuckého Nového Mesta, ktorá ešte nie je v zóne parkovania, už sú prvé poznámky o tom, že chceli by vojsť do tej zóny parkovania. Pretože tým, že sme vozidla vytlačili mimo zónu, tak sa objavujú práve smerom na Sulkov a títo ľudia by boli radi, aby pred tými svojimi domami mali... Odtiaľ už máme tak prvé lastovičky, ktoré hovoria rozšírte nám. Presne tak.
Samozrejme, môže sa udiať aj to, že parkovacia politika sa zruší. Sú také mesta na Slovensku, sú o tom... Technicky nie je problém, samozrejme. Technicky nie je problém. Sú o tom samozrejme nejaké správy, dá sa to dohľadať na internete. Dalo by sa to dať približne do takých troch fáz. Prvá fáza to je do 1 mesiaca, volá sa to okamžitý efekt a pritom by nastalo návrat dodáviek nad 5 metrov. To je do mesiaca, tie vozidla tie vozidla tu vrátia. Potom je druhý, to sa volá krátkodobý horizont a vtedy by už začali mať rezidenti ešte väčší problém si nájsť parkovacie miesto, ako je teraz. Objavil by sa znova ten uličný bazár, lebo tí ľudia by na to prišli, že to parkovanie je zadarmo. A potom je strednodobý horizont a to by znamenalo trvalý návrat tých vozidel, ktoré sme vytlačili. To znamená, tých 250, možno viac aut by sa nám do mesta vrátilo. Všetci ľudia, ktorí teraz využívajú svoje dvory, svoje garáže, prípadne firmy svoje vlastné parkoviská, je to pôvodnosť, ja som taký istý, všetci by sme sa vrátili naspäť, pretože tá regulácia by tu nebola. Toto všetko sa už v nejakých mestách udialo a dopadlo to tak, že po roku a pol mesto opätovne pristúpilo k zavedeniu regulácie parkovania, ale s omnoho prísnejšími podmienkami. Presne ako si povedal, Kysucké Nové Mesto, myslím si, že ľudsky sme veľmi priateľná parkovacia politika v Kysuckom Novom Meste, lebo povedzme si to ešte raz a na rovinu, 0 eur za prvé auto, 20 eur za druhé auto je veľmi ľudské pre obyvateľov s trvalými pobytmi a už len keď prídete do vedľajšej Žiliny, tak to sú nepomer a to sú radovo väčšie platby. Takisto pre návštevy 0,50 respektíve 50 centov za hodinu je, myslím si, že veľmi ľudské v rámci celého mesta. A čo je dôležité, čo sme ešte povedali, že tie víkendy sú zadarmo. Áno, od 18. v piatok do nedele do 18. Do 18. No a počas tých prázdnin, kedy prídu tie deti, rodičia alebo kto si, tak 25 eurová karta na mesiac si myslím, že je opäť veľmi, veľmi ľudské. Čiže myslím si, že sme zhodnotili a prešli všetky také otázky, ktoré najviac trápili obyvateľov Kysuckého Mesta, na ktorých sa pýtajú nás a prečo sme sa rozhodli tento systém zaviesť. Ja by som ešte doplnil jednu vec a to je to, že sme zaviedli kamerový systém na parkovisku pred poliklinikou, ktorý sa nám samozrejme osvedčil, tá priepustnosť je väčšia, ale chcel by som upozorniť ľudí, ktorí neplatia bezhotovostne, lebo tento systém... To sú tie nové rampy, čo sú tam. Áno, presne tak. Ktoré umožňujú platiť bezhotovostne na výjazdovej rampe, priložením buď hodiniek, karty alebo mobilom sa tam dá platiť. Ale chcel by som upozorniť ľudí, ktorí platia v hotovosti, lebo tí nám tam robia najväčší problém, alebo respektíve najväčšie zápchy. Ide o to, že pokiaľ chcem platiť v hotovosti na poliklinike, ako nasadnem do vozidla, prídem ku lekárni, tam je ten automat, ktorý tam stál, zadám svoje evidenčné číslo, vyťukam na klávesnici, zobrazí sa mi fotografia môjho auta, vyskočí mi nedoplatok, euro 50 centov zaplatím, a mám 15 minút na opustenie parkoviska. Čiže v kľude 15 minút, vrátim sa ku autu, nasadnem, naložím deti, odchádzam. Pokiaľ sa udeje to, že ten človek si nejde overiť, či náhodou nemá nedoplatok a nemá pri sebe platovnú kartu, tak ak ostane stať pred rampou na tých slúčkach, ktoré sú tam a prejde si zaplatiť k tomu parkomatu pri lekárni, vonku rampa nepustí. On musí jednoducho z toho miesta vycúvať. Teraz rozprávaš z vlastnej skúsenosti, lebo keď sa to zaviedlo začiatkom toho januára, 2-3 týždne si tam poctivo odstál pri tom, vymrzol. A robil som tam edukačnú činnosť. A teda máš nejaký feedback od tých ľudí, ktorí tam boli? Väčšina ľudí, hlavne mamičky s deťmi, sú s tým spokojné, pretože zoberú sa, sadnú si s tým dieťatkom do auta, prídu k rampe, zaplatia a odídu preč. Platia s telefónom, moderným. Áno, hodinkami, so všetkým. Plánujeme tam ešte jednu novinku a to budeme v spolupráci s firmou Easy Park ako prvý na Slovensku, keď sa nám to podarí, že ten človek, ktorý nasadne do auta, má aplikáciu Easy Park, bude môcť zaplatiť z auta mobilom bez toho, že by otváral okno, že by urobil čokoľvek iné, len potvrdí parkovanie a parkovacia rampa pustí vonku. Je to zatiaľ vo vývoji, je to v testovacej prevádzke zatiaľ. Keď to spustíme, budeme občanov informovať. Super, takže v podstate ja som vyčerpal témy
Ty asi tiež. Nakoniec treba povedať, Kysucké Nové Mesto má parkovaciu politiku veľmi priateľnú. Očakávame teda od občanov, verím tomu, že vás čo najviac vydržalo pozerať teraz až skoro konca náš podcast Kysucké Nové Mesto, nové perspektívy. Že nám dáte nejaké podnety aj na základe tejto výzvy alebo na základe nejakých domových schôdzí. My sme pripravení budovať nové odstavné plochy, aby bolo v tých najhorších miestach, ktoré kolega citoval, kde parkovať, ale v podstate privítame námety hoci kde v rámci mesta na nové odstavné plochy, kde budú stotožnená, nie všetci nikdy nebudú stotožnení, ale väčšina občanov. No a chcem vám všetkým poďakovať a verím tomu, že tieto podnety nám budete posielať. Takisto dúfam tých, ktorí ste vydržali do tejto doby, že nám dáte nejaké podnety na dobré témy, ktoré by sme vedeli rozpracovať v našom podcaste Kysucké Nové Mesto, nové perspektívy. Takisto možno na dobrých hostí, ktorí by vás zaujímali a niečo prínosné by priniesli pre Kysucké Nové Mesto alebo oblasť Dolných Kysuc. Priatelia, ja vám ďakujem, že ste vydržali až doteraz a teším sa na ďalšie stretnutia. Ja ďakujem za pozvanie. Pekný večer. Ďakujem.